učiteľka, mne to nejde. Ježiš, ako taký hluboký sa mi podarí. Čo ti nejde? Si ťažká, ne? Pritlač, aby si urobil jamku. Každý urobíme jamku. Jamku tvoju vyvrtanú. Máme všetci? Dobre, zoberieme semienko, Zober si a vlož. nasadím, dáme do jamky. Každý dá do jamky semienko a zahrabe hlinou a utlapká, aby to bolo. Zahrabať a utlapkať. Tak, aby to bolo uvalcované akože. Trávičkou a pieskom to prikryť. Tak, aby sme to mali všetci, zatlapkáme do zeme. Potom nedúfajte, aby ste nezlomili klíčky. Posadíme si ho, to semienko vlastne sadíme. Nasadíme semienko. Takže, to je to, že potrebujeme tú zem. Takže teraz sme použili vlastne tú zem, ktorú ste povedali, že potrebujeme. No? Peťou. Tak. Peťou, urob si hneď tak. Tak, všetci utlapkáme. Tak, veľkú jamku. No, dobre. Máme všetci? Áno, máme. Poďme hore sa. Takže máme všetci. A teraz teda, keď máme toto, tak máme tu zem. A teraz, keď máme semienko, čo teraz potrebuje semienko, aby mohlo rostnúť? Vodu. Takže musíme zebrať konvu. Konvu, napustíme si vodu do konvy. Napustíme. Každý musí napustiť do konvy. No. Napustíme, zastavíme kohútek a konvu zeberieme a polievame. Musíme si polieť to naše semienko. Každý musí zaliať. Keď máš prázdnu, odložu za seba. Tak, keď máme prázdne, tak... No, teraz sme zaliali. A teraz to semienko má zem, má vodu. A čo ešte to potrebuje, aby mohlo rásť? Slnko, čiže to teplo, potrebuje slniečko. Čiže slniečko potrebuje, poď, slniečko, zavoláme slniečko. Poď, slniečko. Poď, pekne, ať nám hreje, ať máme teplíčko, ať môže rostnúť. A teraz musíme čekať. Lebo teraz je určitá doba vždycky, než to semienko vyleze. A čekáme. Založte ruky a čakáte. A čekáme, čiže až do oběda budeme čekat, než nám to vyroste. No a budeme hladní a to, takže musíme sa aj za tam najesť. Tak máte tady nějakou svačinku? Tak všetci v moment honem